A! Čo? Tak, keď už otvárame na postarané, tak asi, čo to tam je za civilizáciu? Idem sa tam kúknúť. Teda. Čo to tam je za hráčov? Idem sa tam kúknúť, teda. Kto ste? Ja. Môžem ísť do vašej civilizácie? OK. A máte nejakého starostu alebo nejakého riaditeľa? Za kým by som mohol ísť? OK. Tak ma zavedte za ním. To sú znovu zničené domy a také veci. Opustená civilizácia. Ale máte pekne postavenú civilizáciu. Aké to sú len hradby, tajemná. Dobrý deň. Kto ste? Ja Ste to som asi sa... taký nový hráč. Nej som až tak nový, jak vidíte. Mám full netherite. Viem, ale v našej civilizácii. No áno, vidím. Prečo je tu to tak opuštené? Tak, naša história je taká s neviditeľnými hráčmi, ktoré nám to tu zrejdovali. Vy ste o nich tiež počuli aj videli ste ich? Áno. Boli to aj dneska? Boli to aj dneska? Nie, chvála Bohu nie, ale chodia tu asi taký každý druhý týždeň na chleba alebo na nejaké veci. Okay. A preto je tá civilizácia opustená? Áno, nikto tu nechce byť. OK. Potrebovali by sme akože aj ochranu, tak okay. Či nechcete nám pomôcť? Ja by som vám klidne pomohol, ale nemám na to už ani tak veci. Keď máte nejaké veci, tak ja by som vám pomohol. My vám klidne dáme. Jo, OK. Tak, prečo nám mierí? Keď tak ja vás tu aj teraz zapíšem do registru. Jo, môžete, asi mi dajte veci a ja sa asi prihlasím, ale chcem tu bývať, teda. Chcem tu bývať. Áno, dáme vám. Čiže register máme, podáme si register hore, počkajte, musím späť. Dobre, Čo? dobre. Putali mi pozornosť. Mám to tam zapísané register a ideme vám vybrať dom. OK. A prečo je tam taký zničený dom? To nám ničili iní hráči, lebo ten hráč, čo tam býval, no tak im nechcel dať nič, tak by mu zničili dom. Okay. Máme tu trošku takú potopu, ale to je dobré, lebo tu môžeme rybáriť, máme tu veľa ryb. Tu máte ponuku na tento dom. To ten sa mi páči, no tu asi budeme aj bývať. To mi páči toto. Hej? Hej, no. No. To je docela pekný, takže môžem vás dať do registru domov. Ja môžem, áno, sem. Áno, no tak vítajte v dedine. OK. Je vás zapísať. A tie veci mi môžete teraz dať, alebo nie? Viete čo? Nie, ale... Alebo nie, ja vám zajtra, tak za chvíľu dám, tak sa chodte utuliť. Okay. A vy chodte strážiť. OK, tak ja idem teda. Tak, asi... Už sú tu? Až, tak rýchlo. Čo tam píše? Poďte za mnou. OK, tak ja idem teraz za vami. Dúfam, že mi už dajú tie veci. Tak. Už máte pre mňa tie veci? Áno. Poďte tu ku mne. Strašcové a buďte tu hore. OK. Tak ja teda idem sa. Čiže tu vám dám, síce nemám nemám armor, ale môžem vám dať toto. A že nemáte veci. Ja teda. A poučenie nejaké nemáte? Áno, máme. Tu.
Počkajte. Zoberte poučky. Jo, tak asi teda... Ja hneď prídem dole, vy môžete ísť zatiaľ dole, ja tu zatiaľ urobím veci. Ja si tu zapíšem register domov. Register. Tak asi už mám všetky veci a idem za tým veliteľom je ich. Ja som tu zelený. Tak, mám ísť za vašimi mužmi? Viete čo, nemusíte, ale keď máte dom a už máte všetko, no tak môžete ísť strážiť. A ja si vás potom zavolám, keď budem potrebovať nejakú pomoc. OK, tak ja teda idem. Prečo po mne strieľajú? Ja si im pomyslím. Hej ty, nevieš, kde by si to mal strážiť, na tej ľavej alebo pravej? Okej. Tak idem teraz strážiť. Zajímavé postavené. Tak ja si idem avkovať, že si niekto príde. Ja už hlavám. Čo to po mne strieľa? Sme pod útokom! To asi vidím, no. Pod útokom! Tak kto zomrel? Sme pod útokom. Asi už nejste. Asi už zomrel, sa mi zdá. Dobre, tak si zoberieme ho loot. No, tak asi si ho A dáme Vanguardom. Dáme Vanguardy, výborne. Tak ja... On má také diamanty. Tak tu máte chlapci. Jeden poďte sem ku mne, jeden sem, jeden ku mne. Čiže íď za leven, tu má zase dia. Druhý má zase jedna a tretí má zase jedna. A rozdielte si to. A tu máte ešte také lúky. Čo to je? A tento bol. Okej, pán Dobre, starosta. Áno. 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 Kedy to bol naposledy útok tých invisible hráčov? Pred týždňom. Pred týždňom? Okej. To máme zaujímavé. Ja si idem do môjho domčeka, ale neviem kde je, môžete ma tam zaviesť? Jo, dom 43 sa mi zdá, poďte. Dom 43, okej, tak to si zapamätám. Tento. Také tu nejsú cedulky, sú. Dom 43. Ja si. A koľko tu môžem zostať v tejto civilizácii? Prosím? Že koľko tu môžem zostať v tejto civilizácii? Ešte. Koľko chcete, ale Okay. potrebujeme docela dobrú ochranu. OK, však ja som dobrá docela ochrana, takže ja idem teraz na váš domčeku.